Komisári na dopingovej kontrole vyslobodil ho z nej až tréner Zanata, ktorý po neho dofrčal na bicykli. Potom spolu zamierili na oslávnu jazdu cez Champs-Élysées a k slovenským fanúšikom čakajúcim pri klubovom autobuse sa dostal až o 9:30 večer. O to väčšiu dojazdovú show im ale pripravil. Ja keď idem na túr, tak jedine za podmienkou zeleného dresu, takže to, čo som chcel, som vlastne dosiahol. Zelený turminátor bol samozrejme na roztrhanie. Nikto si nevšímal, že budovy v Paríži zažiarili francúzskými trikolórami. Pre Slovákov mala noc vo francúzskej metropole jediný prívlastok – zelená. Aj preto boli niektorí fanúšikovia ochotní čakať Sagana pred dvermi recepcie týmu Cannondale aj do rána. Fotka s ním mala cenu zlata. Po polnoci sa dočkali už uvoľnený a vysmiatý Peter si odskočil zo súkromnej veselice. Sme tam na oslave tí najbližší, čo sme, a do toho sa najeme, urobí sa nejaké to šampáň alebo čo, jak by som to povedal, že na zdravie. Predtým, ako s priateľkou Katkou zamieril na prechádzku Parížom vo dvoch, ešte nezabudol pozdraviť vás, divákov televízie Joj. Mal výbornú uvoľnenú náladu, no na seba bol až príliš prísny, že nevyhral tento rok žiadnu etapu. Ďakujem všetkým teda sledovateľom televízie Joj a hlavne teda mojim fanúšikom, že ďakujem za povzbudzovanie a veľmi teda si prajem, aby bolo niečo lepšie, aj keď tento rok to nevyšlo, ale budem sa snažiť o to, aby bolo sa na čo pozerať. Manažér italianskeho týmu Cannondale, ale aj dánskeho záujemcu Saxo Tinkoff sa vyjadrili, že po Tour de France zverejnia, kam Peter Sagan po sezóne prestúpi. Ale definitívny verdikt nechce nikto povedať ani teraz. Peter Sagan má mať už dohodnutú zmluvu s dánskym tímom Saxo Tinkoff, no podľa posledných informácií do boja o slovenské ESO nečakane silno vstúpila aj kazašská Astana, kam ale Sagan napokon prestúpi, nedokáže povedať ani on sám. Ani nie, že nechcem, ale skôr zatiaľ nie je nič isté, takže uvidíme potom koncom sezóny, že o čom sa rozhodne. Žilinský turminátor po tretíkrát na Tour de France žiaril a to ešte viac prilákalo bojovníkov o jeho služby. To nám potvrdil aj jeho manažér Giovanni Lombardi. Každý deň za posledné 2 týždne prejavil záujem o Petra Sagana vždy iný tím. V Cannondale ale Peter Sagan na 99% neostane. Manažéri talianskeho klubu plánujú po sezóne spojenie s tímom Garmin.